Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim, menujeme sa Menstaku. Dnes nás čaká dôležitá lekcia, kde si ukážeme, ako dostať do komponenta externé dáta, ktoré sú v tvare objektu. Je to dôležité preto, že väčšina dát, ktoré prichádzajú zo servera alebo z databázy, sú práve v tvare objektu, JSON-ovského objektu, alebo v tvare pola týchto objektov. Otvoríme si náš editor VS Code. Otvoríme tu priečinok. Priečinok menom Mernko. Spustíme si transpilátor. Aj server. Momentálne naša stránka vyzerá takto. Localhost 3000. Vymazal som všetky citáty a stránku ešte ďalej pomeníme, aby to bolo rýchlejšie. Zmením ten názov na postavy z plochozeme. A ideme to meniť od konca. Toto zostáva. A nebudeme mať komponent citaty, ale komponent postavy. Trieda postavy. A tu použijem multikurzor, alt, command a šipka dole. A zmením všetko naraz na postavy. Tu už bude komponent postava. Takže si vytvoríme triedu postava. Mohlo by to byť všetko. Uložíme a vyskúšame, či to zatiaľ funguje. Postavy z plochozeme. Vyzerá to, že áno. A ideme vytvárať ten objekt. Presnejšie objekty. Vytvoríme si tri objekty postav. Takže opäť multikurzor, alt, command, šipka dole. Bude to konštanta. A bude to objekt postava. Očíslujeme si tie postavy, potom tie čísla zmením. Takže bude to objekt. Najskôr bude meno tej postavy. Môžeme dať aj meno. Meno. A radšej používam apostrofy. A druhým atribútom bude kniha. Z ktorej knihy tá postava je. A ukončíme to ešte pod kočiarkou. Tak máme vytvorenú základnú šablónu pre postavy. Prvou postavou bude babka paprčivá. Je to z knihy Sestry Strigy. Druhou postavou je tetka Ogová. Tieto postavy vystupujú vo viacerých knihách. Ja použijem knihu, ktorú som našiel v slovenčine, inak je väčšina knih v češtine. A tretou postavou bude Magráta. Cesnaková. Tiež kniha Sestry Strigy. Objekty máme vytvorené. Ako ich dostaneme
do komponentu postava, tak že sa dostaneme do rodičovskej triedy. Rodičovská trieda pre triedu postava je trieda postavy a tu pridáme atribút objekt postava. A bude to pri prvej postave objekt postava 1. Takže musím to najskôr premenovať. Objekt postava 2. Objekt postava 3. Takže objekt postava 1. Tu bude ten atribút objekt postava rovný tomu druhému objektu postava 2 a atribút pre tretí komponent bude objekt postava 3. A teraz ideme do komponentu postava a tu musíme ten objekt postava, ku ktorému získame prístup, nejako využiť a využijeme to na to, aby sme v tom spane s tým označikom zobrazili knihu. No a ku knihe získame prístup pomocou vlastnosti this props objekt postava kniha. Aby sa tu objavila hodnota tej vlastnosti, musí to byť v tých množinových zátvorkách a podobne, aby sa objavila hodnota vlastnosti tu, tiež to musí byť v množinových zátvorkách. Opäť získame prístup k vlastnostiam. K vlastnostiam toho objektu, čo je súčasne aj meno atribútu. Možno sme to mohli nazvať atribút postava, aby to bolo úplne jasné. Dobre, tak to premenujem na atribút postava. Atribút postava a je to súčasne aj objekt. Takže dáme atribút objektu postava. Atribút objektu postava. A vyberieme si z toho meno. Musíme to teda tu premenovať. Atribút objektu postava. Atribút objektu postava. Uložíme a vyskúšame, či to všetko funguje. Obnovíme a dostali sme dáta v tvare objektov do komponentu postava. Mohli by sme vytvoriť z týchto troch komponentov pole. Dáme začiatok pola, tu bude koniec pola. Prvky pola sú oddelené čiarkou. Keby sme to nechali takto, tak by sme nedosiahli to, čo chceme. Uložíme to a ukážeme si to. Tak vidíme, že tie značky, ktoré sme tam pridali, sa normálne zobrazia na stránke. Ale my chceme, aby sa to pole vyhodnotilo, aby sme získali prístup k jeho hodnotám. No a vtedy používame tú kučeravú zátvorku. Uložíme. A teraz keď si pozrieme na stránku, tak vidíme, že je to presne tak, ako sme chceli. No a prečo vám to ukazujem? Táto lekcia je vlastne prípravná lekcia na ťažkú, ale veľmi dôležitú budúcu lekciu, kde budeme pracovať práve s polom objektov. A vidíme,
že z tých troch objektov môžeme vytvoriť pole komponentov. Tak sa to ešte dá, ale si predstavte, že by tých objektov postav bolo 100. A z každého objektu ručne vytvárať komponent postava by nebolo efektívne. Využijeme na to funkciu pola menom map. V dnešnej lekcii si zatiaľ ukážeme už iba jedinú vec. Keď si zobrazíme konzolu, tak tu vidíme, že máme tu návrh na stiahnutie vývojárskych nástrojov pre React, na stiahnutie rozšírenia. Tak klikneme na tú stránku a nájdeme si tu webový obchod pre Chrome a pridáme to rozšírenie do Chromu. Máme tu takú značku. Zatvoríme, klikneme na ňu. Aby to fungovalo, tak zatvoríme jednu konzolu a obnovíme stránku. Už vidíme, že značka sa zmenila. To znamená, že to funguje. Otvoríme si konzolu a tu máme React. Ale máme tu ešte varovanie. Toto ešte urobíme, to je dôležité. Každé dieťa, alebo každý prvok v poli by mal mať jedinečnú vlastnosť, kľúč, key. Takže urobíme to, pretože to budeme musieť urobiť aj v tej našej ďalšej lekcii. Tak pridáme tu kľúč, alebo ID. Pretože keď berieme dáta z databázy, napríklad MongoDB, tak tam máme ID. Takže dáme ID. Môžeme to urobiť znova pomocou toho multikurzora. Alt, Command, šipka dole. Takže ID a bude to číslo. Začneme, ako je to pri poli od čísla 0. A čiarka. No a teraz to zmeníme, aby to ID bolo jedinečné. No a teraz to ID využijeme na vytvorenie hodnoty pre premennú kľúč. Môžeme to dať hneď sem, takže kľúč rovná sa hodnota tej premennej objekt postava 1 ID. A môžeme to skopírovať a pomeníme tú hodnotu. Uložíme a ideme to skontrolovať. A vidíme, že chyba zmizla. Teraz má každý prvok toho pola jedinečný kľúč. No a prejdeme tu na záložku React. Môžeme si to aj zväčšiť. A vidíme, že tu máme hlavný komponent plochozem. Ďalším komponentom sú postavy. A v tom komponente postavy sa nachádzajú tri komponenty postava. Takže vidíme tu hierarchiu. Keď si otvoríme jeden z tých komponentov postava, tak vidíme, sa nám tu objavia tie vlastnosti. Kľúč je 0 a tu sú vlastnosti props, ID 0, kniha sestry strigy, meno babka paprčiva. Tu by sme to mohli aj meniť. Môžeme tu dať český názov. Český názov tejto postavy je Báby zlopočasná.
vidíme, sa to objavilo aj tu. Je to samozrejme iba dočasná zmena. Keď obnovíme stránku, tak to zmizne. Dôležité je, že tu vidíme štruktúru tej React stránky, pretože keby sme si dali zobraziť, preskúmať stránku, tak tu v tele vidíme len normálne značky HTML. Nevidíme tu nič z plochozeme, ani komponent postavy, ani komponent postava. Máme tu viacej možností, keď klikneme pravým tlačidlom, tak si môžeme ukázať zdroj, čiže inštanciou, ktorej triedy ten komponent je, tu máme plochozem. Končím túto lekciu, dôležitú lekciu, ktorá bola prípravnou lekciou na ešte dôležitejšiu budúcu lekciu.